Pretekoch majstrovstiev sveta v sidecar crosse v sobotu jazdci štrajkovali. Protestovali rovnako proti prašnej a nie celkom pripravenej trati. Ale včera sa už jazdilo za regulárnych podmienok a v pokojnej atmosfére. Pozeráte sa na druhú jazdu, keď už bolo o titule majstra sveta rozhodnuté. Pred štartom prvej jazdy mal Timmermans náskok 34 bodov pred Nemcom Netterscheidom. 29-ročný Holandian tak nepotreboval riskovať a všetko podriadil zisku potrebných 6 bodov. Skončil štvrtý. Prvú jazdu vyhrali Belgičania Ramon Struve, ale táto porucha im zabránila dokončiť druhú jazdu. Padnutá reťaz sa už nedala nahodiť. Aj v druhých pretekoch Timmermans išiel pokojne. Jazdil so svojím spolujazdcom Verhagenom tak, aby prišiel do cieľa. Má číslo 5 a skončil v druhej jazde 6. To sú oni. To také neznamená vôbec nic, když do cíle nám zbývají ještě 4,5 minuty a 2,2 okruhy navíc. O prvenstvo bojovali Janssen s Lehnerom a Husserom. Janssen so svojím novým spolujazdcom Vargom, ktorý doteraz jazdil len oblastnú ligu v Holandsku, zvíťazil. Jeho bývalý spolujazdec Kessler sa totiž ťažko zranil, ale vidieť, že Janssen si zvolil toho správneho spolujazdca. Naši obsadili dva razy 16. miesto. V prvej jazde Novotný so Šimunkom a v druhej Petach s Boukalom. Titul majstra sveta teda získala holandská dvojica Timmermans Verhagen so strojom Kawasaki. Druhý v celkovom poradí skončili Belgičania Ramon Struve na KTM a tretí Francúzi Messen Morgan na Kawasaki. Toto je už cieľ. A tu sú majstri sveta Timmermans Verhagen.